Je koniec roka a my tak nejak prirodzene rekapitulujeme a spomíname na to, čo sa nám podarilo, nepodarilo, hodnotíme to uplynulé obdobie a pozeráme možno na výsledky svojho podnikania a hovoríme si, OK, mohlo to byť lepšie, bolo to fajn, zvažujeme, čo ešte vylepšiť a čo zmeniť. Čiže toto obdobie prelomu jedného roka na druhý je takým prirodzeným obdobím zmeny, taký čas na zmenu. A my už vieme, že ak nič nezmením, nič sa nezmení. Čiže ak chcem, aby ten budúci rok bol lepší, úspešnejší, aby som možno aby tá prax moja lepšie fungovala, aby som mala viac klientov, aby som si to viac užívala, tak viem, že potrebujem niečo zmeniť. Ak sa nič nezmení, tak sa nič nezmení. Ale na druhej strane, je to práve tá druhá strana tej mince. Ja to síce viem hlavou, ale častokrát to moje len také rozhodnutie nestačí. Ja som si dlho myslela, že stačí. A áno, robila som rozhodnutia a išla som do toho. A niekedy som sa napriek tomu točila v kruhu. Problém je v tom, že často naše telo do tej zmeny nepustí. Pretože tá zmena sa javí nebezpečná. A tak my síce sme rozhodnuté urobiť zmenu, ale nakoniec tie zmeny sú len kozmetické, lebo práve tam, kde by som mala ísť, práve tam, kde by som tú zmenu mala uskutočniť, tak ma to telo zastaví, lebo tam je to potenciálne nebezpečné. Hej? A čo s tým? Samozrejme, my potrebujeme tú zmenu a chceme tú zmenu. Čiže čo s tým? Opäť je to o tom, pozrieť si princípy podnikania, tie základné princípy. Ako potrebujem fungovať, vybrať si z toho, čo mi vlastne v tom podnikaní nefunguje, čo nemám tak, ako by som chcela a tam začať robiť zmeny. Ale pozor, samozrejme, tie zmeny musia byť tak malé. Z tých princípov si to potrebujem tak prispôsobiť a rozkúskovať na tak malé, najmenšie kroky, kde to telo nebude protestovať. Urobím tak malinkaté kroky, aby som ich považovala za nepríjemné, ale nie nebezpečné. Respektíve, aby moje telo ich považovalo možno za nepríjemné, ale nie nebezpečné. Čiže je to ako keby som sa rozhodla, že OK, od nového roka začnem behať, lenže prvý deň som nadšená, zabehnem túto kúsok, funím ako lokotraktor, začne ma páliť hrdlo od studeného vzduchu, bolieť nohy a ďalší deň už sa necítim OK a hovorím si, to nebol dobrý nápad. Takže namiesto toho si poviem, dobré, pôjdem sa prejsť. Pôjdem dnes, síce ten beh nestal za veľa, tak len sa obujem a pôjdem sa kuštík pomalým krokom prejsť. A možno urobím jeden rýchlejší a možno urobím viac rýchlejších. A na budúce, ďalší deň, si poviem, OK, a teraz môžem ísť rýchlejšie a možno párkrát aj poskočím a pobehnem. Čiže keď budem takto pristupovať k môjmu podnikaniu, tak tie zmeny jednoznačne prídu. Takže s januárom žiadne obrovské predsavzatia, ale povedz si, aký malý krok môžem urobiť dnes, aby to malo efekt, alebo nie efekt, aby to malo vplyv na to, ako podnikám.